Zdaňovanie príjmov z investícií, prvá časť. Každý daňový subjekt je povinný plniť si svoje daňové povinnosti. Nedodržiavanie daňových povinností môže byť totiž klasifikované ako trestný čin, preto je v záujme každého investora venovať zvýšenú pozornosť daniam. Samozrejme existujú aj výnimky zo zdaňovania, respektíve zníženia základu dane, ale o nich si povieme neskôr. V podmienkach Slovenskej republiky rozlišujeme dva spôsoby zdaňovania investícií. Poprvé, prostredníctvom zrážkovej dane, hovoríme tomu zdaňovanie pri zdroji, v praxi to znamená, že daň odvedie ten, kto vypláca príjem z investícií investorovi, napríklad banky, obchodníci s cennými papiermi. Pozor, zrážková daň sa uplatní len vtedy, ak príjmy z investícií plynú na území Slovenskej republiky. Po druhé, prostredníctvom daňového priznania, pri ktorom si investor vysporiada svoje daňové povinnosti, to znamená, že investor by mal ešte pred podaním daňového priznania si ujasniť, o ktoré druhy príjmov ide a aké výdavky si môže odpočítať. Dôležité je upozorniť na to, že príjmy z investícií sa považujú za pasívne príjmy. To znamená, že pri týchto príjmoch nie je možné odpočítať nezdaniteľnú časť základu dane. Pri týchto príjmoch nemôže vzniknúť strata. Výdavky, ktoré súvisia s týmito príjmom, sa môžu uznať len do výšky príjmov. Zdaňovanie výnosov z investícií je považované za tie náročnejšie oblasti dane. Preto majte na pamäti, že ich správne posúdenie, poradenstvo vám môže pomôcť eliminovať riziko prípadných chýb.